blíži sa nie len Mikuláš, ale aj hodina kódu, tak si v rámci série programujeme s Yetim, ukážeme, ako bude táto hodina kódu vyzerať na stránke Code Combat. Dáme sa hneď do práce. Čaká nás level Úževnatý zberateľ. Toto bude opakovacia lekcia, kde bude našim cieľom ochraniť túto vidiečanku pred robobombami. Ochraníme ju klikaním na tieto robobomby, aby mala čas zbierať mince. Môžem si to dať opäť na celú stránku a ideme na začiatok. Známym spôsobom vytvárame prostredie, ľadové prostredie. Na riadku 7 nastavíme pozadie, horný okraj, dolný okraj. Pridáme dekorácie, všetko ľadové dekorácie. Na riadkoch 15 až 19 si najskôr vytvoríme generátor. Ten generátor má súradnice minus 10, to je slepec, takže sa nachádza mimo obrazovky, takže je vlastne neviditeľný. No a ten generátor generuje tie robobomby s takýmto radiusom a bomby dvojnásobne zväčšené. Potom si vytvoríme vidiečanku, kričíme ju dvakrát. Zobrazíme si aj zlaté mince, veľké elixíry, no a pre tú vidiečanku nastavíme vlastnosť na zbieranie. Teraz sme už na rade my, musíme nastaviť pre tú vidiečanku vlastnosť maximálne zdravie aspoň na 5000. Zmeníme to. Vidiečanku, vlastnosť maximálne zdravie. Minimálne 5000. Ja dám trojnásobok 1500. Trojnásobok je 15500. Teraz malo by to byť. Tu sa nastavuje akcia a ja mám nastaviť nie akciu, ale mám nastaviť vlastnosť. Takže vlastnosť pre vidiečana. Tá vlastnosť bude maximálne zdravie. A už spomenutých 15 000. Teraz pridáme udalosti a ovládače. Robobomby majú 200 HP. Takže keď máme priradené ku kliknutí tento ovládač, ktorý odoberá 100 bodov, to znamená, budeme potrebovať dve kliknutia na robobombu, aby sme ju zničili. Keď ten vidiečan zdvihne nejakú mincu, tak pridáme skore 50. No a ešte chceme pridať akciu 100 bodov za porazeného robota. Toho robota porazíme dvomi klikmi a teraz to bude tá akcia. Robobomba, akcia porazenie a máme pridať 100 bodov. Vydáme cieľ prežitia, všimnite si, že môžeme presne určiť, kto má prežiť ten vidiečan a našim cieľom je dosiahnuť skore 1500 bodov a tu už máme iba inštrukcie. Môžeme si teraz nastaviť originálnu mierku 100%, zväčším to na celú obrazovku a pokúsim sa prežiť. Tak idem chrániť toho vidiečana. Ten výbuch
zobere zdravie aj Dušanovi. Áno. Tento chlapík by mal pracovať ako vyberač daní. Bolo to perfektné. Je čas vybaviť sa. Majte sa.